rozcvičovacie desatoro, veľké natiahnutie. Nastavíme sa do pozície výpadu, kedy koleno bude na zemi, táto noha bude pokrčená, alebo opačne. Druhú ruku dáme na zem a budeme sa snažiť, aby sme sa lakťom tejto ruky dotkli zeme, vyrotovali sa, pozrieme sa na stranu a následne otvoríme hrudník, môžeme sa pozrieť na ruku, nemusíme, môžeme otvoriť sa v lakti, nemusíme. Pri tomto cvičení sa nezameriavame primárne na ramená, ale na hrudník, preto rotácia hrudníka je dôležitejšia ako pohyb v ramenách. Je jedno, či sa dostaneš sem, alebo až úplne na zem. Dôležité je, aby si sa pekne otvoril. Naše chodidlo by malo byť celou plochou na zemi, taktiež ako naša dlaň. Nemal by si sa takisto ani nakláňať do rôznej, do strany, do ľavej, do pravej, alebo moc dopredu. Nie je to totiž to potrebné.